Moon Master Slovensko 6969. Predstavení Kučeru. Čaute, moje meno je Moon a vás vítam. Tema, vareni pro naju. OK, borci, takže bol som akurát v Lidli a urobil som si takéto 3 skupinky jedál. Takže 3 možné varianty, úplne najlacnejších, ale zároveň najchutnejších jedál, ktorými môžete rodičov večer prekvapiť. Tak vám iba chcem povedať, že umýte si ruky predtým, ako toto budete robiť, jo? Ja už som si ruky umyl, dezinfikoval, jo. Keď budete niečo krájať a budete používať ostré predmety, no tak majte pri sebe nejakého staršieho súrodenca alebo najlepšie niekoho, kto má viac ako 18, ale opatrne. Lebo na minulom dieli varenia som kvôli tomu dostal žltý dolár a obmedzenie vekom. Práve preto ja som toto nespomenul. Takže, hneď ako prvú variantu, ktorú tu mám, no tak sú toasty. Toasty sú brutálne dobré jedlo. Moje asi úplne najjednoduchšie z týchto rýchlych, pečivových a syrových a maslových záležitostí. Proste najlepšie lacné jedlo, ktoré poznám. Na to potrebujete toastovač, ktorý nie každý má v rodine. Ale to nevadí, pretože toasty sa dajú robiť aj bez toho, aby ste ohriali takýto chlieb, aby ste z toho mali hrianky. Ale ja toastovač mám, takže to urobím s ohriatým chlebom. Reálne si kúpite takýto toastový chleba. Toto je maslový, môžete si kúpiť aj celozrnný, ktorý je trošku zdravší a trošku lacnejší, ale ja osobne milujem maslové a mladým ľuďom lepšie budú chutnať. Takže zoberiete takto 2 chleby. Hodíte ich do toastovača. Dajte pozor, aby ste mali nastavenú správnu teplotu, aby ste to nemali až extrémne prehoreté. Ja to väčšinou mám takto na 2, na tomto konkrétnom toastovači a urobíte toto reálne. Toasty sa tam začnú ohrievať, nech vás ani nenapadne do toho strkať niečo kovové, pretože sa stane toto. Jo, takže veľmi opatrne. No a za ten čas, čo sa toasty budú ohrievať, čo bude trvať pár minút, tak môžete ísť takto po tanierik a do toho môžete rozbaliť toastovací syr. Ja používam takýto, ktorý je priamo na toasty určený. Po tomto videu v podstate zistíte, aké je extrémne jednoduché vôbec takéto niečo pripraviť a prečo si namiesto vašeho nudného hladovania počas depresívneho poobedia alebo namiesto objednávania predraženej pizzy alebo fast foodu radšej nerobíte toto. Je to 100% lacnejšie a chutnejšie. Takže tu som si pripravil syr a potom som si ešte kúpil takéto maslo, čisto normálne kocku masla, najlepšie maslo, ktoré existuje. Toto maslo musíte samozrejme nechať, ja neviem, pár minút vonku, aby nebolo úplne tvrdé, lebo potom sa to natiera úplne blbo. Dáte si to takto na nôž a v podstate už máte pripravené všetko, čo potrebujete na to, aby len keď hrianky strelia. Ježiši, akurát to strelo. Aby ste to rýchlo zobrali, bacha, lebo môže byť trošku horké, ale nie zase tak, aby ste sa popalili, ale proste je to horké. Rovno to natriete, dáte tu hneď syr a bum, máte prvú časť spravenú úplne, hej, reálne to bolo nič. Toto bolo úplne jednoduché a máte to hotové. Reálne najlepšia možná vec, ktorá existuje. Na jednoduché pripravenie. Jediná nevýhoda je, že potrebujete hriankovač, ktorý môže stať niekoľko stoviek. Najlepšie sú hrianky, keď sú hneď teplé, takže vám všetkým odporúčam toto robiť, keď máte priamo vypočítané, že kedy vaši rodičia prídu z práce, aby ste to, ja neviem, na minútu mali vypočítané, že keď prídu, tak akurát im to takto dáte. Ale to je iba taký perk, who cares. Hrianky máme vybavené. Ďalšiu vec, ktorú by som vám chcel ukázať, je chlieb s pomazánkou. Tento konkrétny chlieb som si veľmi jednoduchým a simple spôsobom nakrájal v Lidli, takým prístrojom, ktorý je úplne že akoby bezpečný a nakrája vám to samo. Samozrejme chlieb môžete mať doma, o mnoho viac čerstvejší, alebo môžete mať obchod, kde ešte lepší a kvalitnejší a chutnejší chleba predávajú. Takže môžete sa opýtať tajne maminy, že kde predávajú najlepší chlieb a tam chodia a tam to kúpte. A to je napríklad tiež úplne že jednoduché. Kúpite si vajíčkovú pomazánku, ktorú najviac ľudí miluje, alebo syrovú s česnekem, ktorá osobne mne najviac chutí. Jedinou nevýhodou je, že potom brutálne smrdí z držky. Takže radšej urobím vajíčkovú pomazánku, pretože kto nevie, ja keďže rodičov mám na východnom Slovensku a teraz bývam v Prahe, tak toto jedlo budem robiť nudličke, mojej priateľke, a budem sa tváriť, že to je moja mamina. Moje mami issues po tomto videu vystrelila na maximum, počúvate ma. Takže proste rozvalíte vajíčkovú pomazánku, zoberiete nôž, nemusíte tam ani dávať maslo, bum, vybavené. That's it. That's it. Toto keby ste urobili rodičom každý večer, tak nebudú mať minimálny problém vám povoliť Minecraft o hodinu dlhšie na počítači každý deň. Bazmek, toľko ľudí je lenivých a ja sám som bol lenivý. Proste ja som toto proste vôbec nevedel urobiť, keď som bol menší. Ja som sa stále spoliehal na to, že keď prídu moji rodičia o 7 večer z práce, tak ja čo som sa celý deň nudil, ešte večer budem čakať na rodičov, čo prišli z práce, aby upratali kuchyňu, aby mi navarili do frasa, toto pripravili, aj keď je to úplne easy, a ešte ma potom drbali za to, že nemám hotový domáci úkol. Proste what? Nie, proste toto je úplne úžasné, toto vie urobiť radosť každému, ešte keby ste na to dali nejakú pažitku, ktorú máte v záhradke, ja to osobne nemám, takže ja to tu nemôžem dať. Tak je to ideálka. Máme ďalšiu pripravenú vec, ktorá bola ešte viac easy ako tie toasty. Proste let's do it. Ja potom ešte ďalšia vec, ktorú vám chcem ukázať, je trošku viac advanced a potrebujete na to pánev a sporák. Idem vám ukázať, ako sa robí Hemenex, pretože keď niekto uvidí tieto obrázky, tak si hovorí, že je to easy jedlo, ale veľmi sa mi do toho nechce. Shut up, idem vám to ukázať, idete to skúsiť, hlavne bezpečne, majte pri sebe niekoho staršieho, kto vás odkontroluje. Najlepšie by to tak bolo. Idem vám ukázať
ukázať, ako sa to robí. Je to ešte jednoduchšie, ako si predstavujete. Všetko, čo na to potrebujete, sú vajcia, maslo, šunka. Zoberete takto panvičku, zapnete vašu pec. Keď máte plynovú, no tak poprosíte niekoho staršieho, aby ma pomohol to naladiť. Z tohto masla zoberiete možno toľko asi, že či to není možno až moc. Dajte to na pánev. Samozrejme počkajte, kým sa to trochu rozohní. Tohto sa každopádne ani za Boha nedotýkajte, lebo vás to popálí. To je na pánev, nie na vaše ruky. Za ten čas, čo sa to roztopí, no tak musím nájsť nejakú pokrývku na to. Tak som hneď trafil jackpot. Takto sa s tým hrajte, môžete s tým slajdovať, driftovať. Také to robím do Naty a v Audine, keď je sneh. No a teraz musíme nejak otvoriť vepšovú šunku, ktorú mám ja osobne najviac rád teda. Rovno si jednu dám, mňam. Výtečné. No a ešte kým sa to totálne rozpustí, tak urobíte ešte jednu vec. A teraz vo vás idem prelomiť vašu najväčšiu nočnú moru, čo sa varenia týka. Rozbijanie vajíčok a použijeme na to môj hrnek z moonomerch.sk. Počúvate, hej, zoberete vajíčko, trošku ho napuknete a teraz pomedzi to dáte prsty a nechajte to vyslajdnúť. Každý sa bojí, že do toho budú padať tie črepiny z toho, alebo čo to je? To sú škrupiny, ty dement. To všetko proste vyslajdne z toho, ani nemusíte nič riešiť, proste prasknete. Vidíte, koľko tam toho je? Nie, reálne iba do toho dáte prst, trošku to roztvorte, takto a ono to reálne vyslajdne všetko. Takže no worries, skúste to, vážne je to brutálne easy. Ja by som tu dal ešte jedno vajíčko pre istotu. Potom môžete skúšať pokročilejšie techniky ako rozbijanie vajíčok jednou rukou, čo som každopádne robil ja v PVOčku. Potom zoberiete vidličku, akurát ja mám iba malú vidličku, pretože všetky veľké vidličky sú tu. Ježiši Kriste, to je zapnuté, ne! Miešajte, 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 až z toho vznikne takáto žltá vec. Stopiť. Alright, takže maslo máme rozpustené, teraz zoberieme šunku, zaplníme celú plochu pánve šunkami, asi nejak takto. Necháme to takto pár sekúnd a teraz zoberieme vajíčko a urobíme... Prikryjeme to a budeme čakať. Na Hemenex veľmi nemám rád tieto elektrické sporáky, pretože nikdy akoby fyzicky nemám ten pocit, že ako je na tom to varenie, ale už sa to smaží, alebo važí. Už nepoznám terminológiu na toto. Ale vážne ľudia, koľko to mne zabralo? Asi 15 minút. Toto všetko môžete mať reálne doma, stačí to len pripraviť. Trošku sa tomu povenovať, jednak sa zbavíte nudy a jednak urobíte rodičom brutálnu radosť. Zase takto dajte si ruk na srdce. Veľmi veľa z nás malo problémy s rodičmi, hlavne keď sme mali 14, 15, 16, pretože nám rodičia nemusia rozumieť niekedy, lebo je to iná generácia, bla bla bla. Je to úplne normálne, pretože úplne toto isté budeme zažívať my s našimi deťmi. Lebo hold, my si nikdy nepamätáme na to obdobie, kedy sme mali 1 alebo 2 roky a bez rodičov by sme boli nič. To si nikto nepamätá. Toto je hlavný dôvod, prečo ku rodičom nemáme rešpekt, pretože keby sme si na toto obdobie, na tú amnéziu pamätali, pristupovali by sme ku našim rodičom úplne inak. Takže ja už teraz vidím, že to môže byť, keď vidíte, že ten povrch je už taký, že hmotný, tak to môžeme ukončiť, tento proces. A teraz zoberiete takto pánvu a nechajte to vyslajdnúť. Yes, na ten tanier, just like that. Yeah. Toto zalejte vodou, nie úplne studenou, aby to nepraskalo. A reálne, how easy was that? Počúvajte ma, prešlo asi 15 minút a ja som tu pripravil už asi 3 jednoduché jedlá. Takže toto sú všetky jedlá, ktoré ja osobne mám pripravené, ale ešte niečo ku tomu chýba. Chýba tomu estetika. Chýba tomu taká tá doplnková výbava. Chýbajú tomu také tie farby, ktoré dokážu rozžiariť oči vašim rodičom. A na to som si tu zobral jabko, papriku a to je v podstate všetko. Papriku kvôli tomu, pretože je to podľa mňa úplne najchutnejšia zelenina, ktorú viete ku takýmto jedlom dávať. Lebo uhorka je to je skôr do šalátov. Rajčata, nikto nemá rád rajčata. A papriku reálne môžete nájsť aj na vašej záhradke. Takže zoberieme si denko. Toto sa u nás na Slovensku volá denko. Zoberete nôž a veľmi opatrne, hlavne ďaleko od vašich rúk, takto odrežete jednu časť a narežete ju takto vertikálne. Vertikálne ako TikTok video. Takže tu mám teraz 3 TikToky. Bože, to je cringe. Musím s tým prestať. A túto papričku proste takto dáme ku tomu Hemenexu. Taktiež to môžete dať úplne samostatne do niečoho takého, ale toľko papriky zase nakrájať nechcem. Čo ale chcem nakrájať veľa je jabko, ktoré dokážete úplne jednoducho odkrojiť z jednej strany, z druhej strany, nožom stále režte od seba, pretože dá sa to rezať aj takto. Takto väčšinou babky krajajú jablka, ale to je nebezpečné, pretože orientujete svoj nož proste k sebe. A to je nebezpečné. Takže stále proste od seba. Hell yes. Ok, a na toto môžeme napríklad použiť túto mističku, ktorú som si tu teraz pripravil. A akože, sme done, toto je všetko. OK ľudia, takže jedlo máme pripravené, už nám to len treba dať na nejaký stôl. Čau, čau. Hodno, Chenny. To predstavil. Máš tu chlebík s vajíčkou a pomazánkou. Ja viem. Jablka, paprika, Hemenek, toasty. Ani nesmiem. Ja viem, že to nevieš, preto ti pomôžem. Toto má byť večera keby pre celú rodinu, ktorú budú pripravovať moji fanúšikovia, teraz svojim maminám. Takže ja som tvoja rodina celá. Si moja mami. Mám mami issues.
Ako to hodnotíš? 1120 z 10.